Janko, prečo sme zastavili? Ako sú to koláčiky. Ukáž. To je riadny koláčik. Pekné to tu majú. Prihľadná plechovka. A to je z plastu. Aký je koláčik? Výborný. Ešte jeden, prosím. No ale vo vnútri mali riadne pekné koláčiky. A kde to sme? Ako sa to tu volá? Cafés Richard. Sovičku tu majú. Peggy oddychuje. Peggy. A ty by si čo chcela? Čo? Čo by si chcela? Tiež by si chcela koláčik?